Rok 2016. Rok, kedy sa toho stalo veľa v politike. V Británii, v Amerike, na Slovensku. Rok 2016 bol rok, ktorý rozbil veľa párov. V Británii, v Amerike, aj na Slovensku. Zaujíma vás, čo robia rozídení teraz? Niekto spí, niekto hrá na klavíri, niekto posilňuje. A niekomu sa podarilo dostať na ota, aj keď nechodí za Delou. OK, nech sa páči. Rovno a doľava. Dobrý večer. Listočky poprosím. My? My nemáme listky. Musíte mať listky, samozrejme, že musíte mať listky. Nemáme možnosť zmenu, ale bez liste tiež. OK, tak ja skúsime. som Dominika. Dominika, aká, prosím vás? Morávková. Morávková Dominika. Nie je to Morávková Dominika. Tak Sorizo. Sorry, čo? Sorizo. Aha, Sorizo. Tak, taká saláma. OK. Nie je tu ani Sorizo. Ja tak s hudbou vesmírnou, že môžeme... Jasné, s hudbou vesmírnou. Vesmírna. Zaujímavý životný štýl. Ale prepáč, pozri sa, Modrák, oni sú možno nominovaní. Á, OK, pardon, ja sa ospravedlňujem. To je medzi nomináciami. No, ako? Neverím, že by toto prešlo. Možno na budúce. Bela? Čau. Sú busy, robia nám čau, stále čau, iba čau, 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 chceme viac slávy, osloviť davy, stačí len spolu vydržať. Ste fajn kapela, no tri je veľa, povedz mu čau, jemu čau, všetkým čau, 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 dobre vám radím, sám za tým riadím, samého seba nesklameš. Oni sú takí mladí a nevinní. A ja som kedysi taký bol. Ale však ešte stále som. Milujte sa a dôverujte si. Kto to bol? Má pravdu asi, ťažké sú časy. Tomi čau, Marek čau, všetci čau, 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 čaká ma láska, iná blond vláska, musím jej niečo povedať. Sekundečku, moment. Áno! Vydrží, ale ten, hneď to je ten zo Soriza, ten mladý, čo ma naháňa, no mladý, už vlastne starý. Počkaj chvíľu. Ja som už obsadená. To by si mohol vedieť. A jak spraví? Stíhaš dojsť? Už povedem? Hej? Dobre, čau. Mal by si viac telku pozerať. Pararariram, pararariram, a sme tu čau, sme tu čau, sme tu čau, čau, čau. Nik nás neskazí, láska zvíťazí, dnes samé čau, láska čau, je to wow, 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 prečo tie kauzy, rozchody, pauzy, Saifa sa z VV zobrali.
sme chceli, nie vždy sme skvelí. Často len čau, iba čau, iba čau, čau, čau. Žiadne keci, u nás sme všetci. Všetko je tak, ako má byť. Tarararira, tarararira. A sme tu čau, sme tu čau, sme tu čau, čau, čau. Tarararira, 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 tarararira. A sme tu čau, sme tu čau, sme tu čau, čau, čau. Tarararira, tarararira, tarararira. Dámy a